Ahojte, milovníci finančných trhov. Vítajte späť na mojom kanáli. Dnes sa ponoríme do platformy, o ktorej hovorí každý vo svete obchodovania, Zmenatralix. Ak vás zaujíma, ako vám umelá inteligencia môže pomôcť zarobiť viac, toto video je pre vás. Je to len pekný obrázok, alebo môže Zmenatralix naozaj zmeniť váš bankový účet? Poďme sa na to pozrieť. Takže, čo je vlastne Zmenatralix? Zmenatralix je obchodná platforma riadená umelou inteligenciou, ktorá si získala dôveru viac ako 75 000 obchodníkov po celom svete. Či už obchodujete s kryptomenami, forexom, akciami alebo komoditami, Zmenatralix je navrhnutá tak, aby našla najlepšie obchodné príležitosti skenovaním miliónov trhových signálov za sekundu rýchlejšie ako ktorákoľvek iná platforma. A ako to funguje? Vysokorýchlostná analýza trhu. Umelá inteligencia analyzuje viac údajov, než by kedy dokázal človek, a identifikuje trendy a príležitosti skôr, než si ktokoľvek iný stihne obnoviť svoje grafy. Je to ako mať kryštáľovú guľu pre trh. Nie sú potrebné žiadne zložité technické znalosti. Stačí sa prihlásiť, pozrieť si rozhranie a zadať svoj obchod. Žiadne programovanie, žiadne zložité nastavenia. Je to také jednoduché, ako objednať si hranolky v meste. 24/7 obchodný motor. Umelá inteligencia skenuje trh dňom i nocou a nachádza signály, aj keď spíte. Je to ako mať osobného strážneho psa pre vaše investície vždy v strehu. Pre váš pokoj sú tu inteligentné nástroje na riadenie rizík a plnohodnotný demo režim na bezrizikové cvičenie bez skutočných peňazí. Takto sa naučíte triky obchodu, než sa pustíte do skutočnosti. Pozrime sa teraz na výhody a nevýhody. Začnime výhodami. Rýchlosť a presnosť. Zmenatralix vám poskytuje informácie o trhu v reálnom čase. Je to oveľa rýchlejšie než čokoľvek, čo som kedy použil. Je to ako jazdiť vo Formule 1, zatiaľ čo všetci ostatní jazdia v malom aute. Užívateľsky prívetivé. Rozhranie je intuitívne a ľahko použiteľné, dokonca aj pre začiatočníkov. Nemusíte byť technický génius, aby ste to zvládli. Tak jednoduché ako objednať si pivo. Prispôsobiteľnosť. Môžete použiť automatizované stratégie AI, alebo si prispôsobiť vlastné stratégie. Máte úplnú kontrolu, presne tak, ako to chcete. Ako sa hovorí, zákazník je kráľ. Spoľahlivosť. Nikdy som nemal žiadne prevádzkové problémy a tým podpory reaguje veľmi rýchlo. To je veľká výhoda pre aktívnych obchodníkov. Spoľahlivejšie ako švajčiarske hodinky. A teraz nevýhody. Krivka učenia. Ak ste nováčik vo svete obchodovania, stále sa musíte veľa učiť. Aj s pomocou AI musíte rozumieť základom. Je to ako učiť sa pravidlá šachu. Náklady. Samotná platforma je zadarmo, ale stále musíte platiť bežné obchodné poplatky. Ako sa hovorí, nič nie je zadarmo. Trhové riziko. Ako pri každej forme obchodovania, neexistuje žiadna záruka zisku. Nástroje na riadenie rizik pomáhajú, ale stále musíte obchodovať múdro. Držte sa pri zemi. Takže, stojí Zmenatralix za to? Ak to s obchodovaním myslíte vážne, či už ste začiatočník, ktorý hľadá pomoc AI, alebo profesionál, ktorý chce automatizovať a škálovať, táto platforma je navrhnutá tak, aby vám dala náskok. Ako aj povedal Johan Cruyff, každá nevýhoda má svoju výhodu. A tu je výhoda jasná. Odporúčam začať s demo režimom, bez rizika, aby ste si otestovali signály AI a zistili, či to vyhovuje vášmu štýlu. Jednoducho to musíte vyskúšať. Ako sa hovorí, kto neriskuje, nič nezíska. Ak chcete obchodovať rýchlejšie, múdrejšie a mať náskok na súčasnom trhu, nenechajte si ujsť Zmenatralix. Odkaz nájdete v popise. Veľa šťastia pri obchodovaní a dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte v komentároch. Čas na moju kávu. Ak sa vám táto recenzia páčila, dajte like a odoberajte pre viac obchodných tipov. Vidíme sa v ďalšom videu. Obchodujte múdro a investujte bezpečne.